ponúkame exkluzívne na predaj rodinný dom s letnou kuchyňou a záhradou v preferovanej lokalite Vranova nad Topľou v obci Čaklov. Ponuka predaja zahŕňa rodinný dom s garážou, letnú kuchyňu s vlastným súpisným číslom, pozemky spolu o výmere 1691 m štvorcových. Ak zvažujete dvojgeneračné bývanie, možnosť poskytovať ubytovacie služby alebo mať poblízku vlastnú kanceláriu, sklad, letná kuchyňa ako samostatne stojaca stavba vedľa rodinného domu je na to ideálnym miestom. Táto stavba, evidovaná ako letná kuchyňa, bola rekonštruovaná, má vymenenú strešnú krytinu, chodbu s dlažbou, izbu pripravenú na bývanie a ďalšiu oddelenú časť s napojením na vodovod a vlastný komín. Ak vás táto nehnuteľnosť dva v jednom zaujala, príďte sa pozrieť osobne na obliadku alebo volajte na telefónne číslo 0918 576 893 a rada vám poskytnem ďalšie informácie.